Hostiteľ posledných olympijských hier, ale momentálne už naspäť v šampionátovom režime. Tým Talianska, to je náš druhý súper na svetovom šampionáte vo Švajčiarsku. Slovenský tým a otvárame to prvou aktivitou cez Paška Rudáša. Aj Sikora, ale bol forčekovaný a Taliani sa dostávajú k prvému zakončeniu na Gajana. A následne aj k dorážkam. Nebezpečná práca dvojice Segafredo. Naďalej dusíme, talianský tým v jeho obranom pásme, aj keď sa už hrá nejaký čas petici na oboch stranách. Rosavič krásne na Rivíka a vedieme 1-0. Pod mu vypichol Koch. A možnosť pre slovenský tým. Dokonca to vyzerá na prečíslenie. 3 proti 2. Veľká možnosť pre Kmeca, ktorý zakončuje a doráža gólovo. Vedieme 2-0, 27 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Jozef William Kmec. Jan Pospíšil nezachytil a tým pádom od Zanatu prišlo na strelenie. Paško Rudáš. Martin Pospíšil. Ponúka sa mu aj Kristián Pospíšil, ktorý dostal prihrávku. Gól! Gól! 3-0. Opäť Gajan chcel rozohrávať, ale trvalo, kým sa mu naši hráči ponúkli. A horí to v našich zadných radoch. A inkasujeme z toho gól. Strela od modrej čiary, ktorá pravdepodobne žiadnym talianským hráčom uštečovaná nebola. No a gólové oslavy smerované ku Gabrielovi Nicovi. Martin Pospíšil na Chromiaka. Radivojevič. Chromiak. Kristián Pospíšil si zbehol bližšie k bránke. A je to gól! Oliver Okuliar. Využitá presilová hra 4-1. Slovenská reprezentácia má po 2 odohraných dueloch na svojom konte plný počet bodov. Po triumfe nad Norskom porážame aj Taliansko a zvládame svoju úlohu v bránke s Adamom Gajanom.